Nie im to! Podal som nevypsal! Čo nebudeš vyskakovať na orgán, dobre? Nebudeš frajerovať, dobre? Dobre, trošku sa upokoj, kroč sa. Vy ste hamba pašerátov, vieš o tom? Čo to vyvádzaš? Hovorím pravdu. Ale nemôžeš teraz hovoriť ako grázel. Jaj, vy ste hamba Slovenskej republiky! Ja som sa koštičko pozabudol. No, ale toto. Pozri sa na toto, Starky. A čo to je? To je ich vlajka. Čo, oni majú vlajku? A prečo my nemáme? Čo? My máme vlajku. My, policajti, predsa máme našu vlajku, slovenskú. Jakú? Slovenskú. Jaj. Ale nekúkaj sa, hlavdole! Si normálny. Čo chceš, aby nám išli do konca života po krku? Vypadni. Na tú vlajku už nemajú nárok. Čo to robíš? Ja aspoň sa mám do čoho vysmorkať. Nie. Zober si toto, počuješ? Nie. Zober si toto. To nepotrebuje, mám ich vlajku. Dobre, vypadni. Poď. A tú vlajku vám zahajú štát! Nájdeš ty! Zostaň! Poď, rýchlo. Startuj tempo. Poď.